Dneska si zahrajeme v hlave 2 nový animák. Teraz ja si vyberiem postavičku a ja si vyberiem radosť. Ja som tak šťastný. Jupi. Aj ideme skákať. Jupi, ja som šťastný, musím vstúpiť na toto paučko. Hop. Ja som šťastný, ja som zomrel. A to som nezomrel. Joj. Jop. Ja som zomrel zase, ja som noob. Šťastný, že som noob. Tak. Zase som zomrel. Tak super. Ja som dorazila. Jupi. Už som sa nasrala. Ale nikdy nesmiem byť nasratá. Joj. Pomaličku. Jupi. A čo to je? Tak dáme si teraz závisť. Ja vám tak všetkým závidím. Ty si krásny, ja ti závidím. Ja vám závidím. Vy ste veľmi krásni, ja vám závidím. Hop. Ja ti závidím, že si zomrel. Jop. Jump. Ideme to spraviť ešte raz. Ja ti závidím, že si mi to pokazil. Hop. Hop. Ahoj. Ja som zase umrela. Počkej, už nemám šajnu. Ja ti závidím, že to dávaš. Musíme takto pomaličky, nie do pluska. Jop. A jump. Jo. Jupi. Ja som úzkosť. Hop. Ja som úzkosť. Ježiši Mária. Čo to je? Vy ste všetci tak nudní. Mňa to nebaví s vami. Vôbec ma to nebaví. Čo to je za jackpot? Neznášam zelenú barvu. Nič nenávidím. Vyberiem si túto. Nudná cesta. To je toto. Hop. To je nudné toto. To je najhorší. Nudné. Ale tak dáte like, tak stále budem nudný. Ale tak dáte odbek, tak nebudem nudná. Zmením si postavičku. Možno to 5, 4, 3, 2, 1. Ďalší odber? OK, tak si zmením postavičku. Teraz si dám. Ja sa hambím. Choď. Choď ty. Ja sa hambím. Ja idem posledný. Ty si zomrel, ja sa bojím. Hop. A ja si dám bing-bonga. Jupi, som bing-bong. Ja sa tu tak teším, toto som postavil ja. A je to budisko. Jupi. Čo to je? To je žalobukšíky. Obukšíky, fuj obukšík. Jup. A po mojich ovočiach. Jupi, ja som tak šťastný. Ja som spadol. Jupi. A ja nikdy už nespadnem, pretože som šikovný sloník.
Hopa a hopa. Čo máš tu, káš? Choď. Hihi, ahoj. Tak. Ja na to nemám. Bol tu nese. To som mohol ísť. Nemusel som ísť tomto cestou. OK, zmením s tým. Teraz budem. Ja som tak na vás nastavený, ste najhorší. Nenávidím vás. Chceš byť? Chceš byť? Padaj. Kde? Úzkosť. Tu je. Choď preč, úzkosť. Ja ťa nenávidím. Nenávidím žiadne emócie. Ja mám rád iba seba. A teď není dezert, tak som naštvaný a všetko rozbijem. Som naštvaný. Toto nejde dať. Dám skip stage. Za 20 minút, aj to stojí peniaze. Aj dezert stojí peniaze. Nenávidím nič. Mám rád iba seba. Nikoho iného. Takže všetci, choďte spinkať. Ja si budem hore, koľko chcem. Ja som bol naučený od detstva. Ja si môžem byť hore, koľko chcem. A tak mi zomrela mama, bol som veľmi smutný. Hele, mám tu padák. Pozriem si ho. Bye bye. Jupi. Jop. A chcel preč. Stále ten padák, takže... No. Tak nenávidím ping-ponga. To je najlepší človek. Tak nenávidím ping-ponga. Ideme sa zbaviť. Nezbav sa ma. Inak ja ťa zabijem. Tak toto snad nemohlo dopadnúť. Dáme si smutok. Ja som tak smutná. Ja nechcem skákať cez Vianoky. Ja Vianoky nemám rada. Ja sa bojím. Pomoc. Ona sa rozbila. Úzkosť sa rozbila. Úzkosť, poď. Úzkosť, ty to dáš. Ja som smutný. Úzkosť zomrela. Ja sa bojím. Idem ešte raz, ja sa bojím, ale ja sa bojím. Dajte to. Nie. Reálne to točím hodinu. Let's go. Jupi. Ja už som stále smutná. Teraz budem. Znechutenie. Vy ste tak všetci nechutní, iba ja som tam najkrajšia. Mám krásnu zelenú barvičku. A ty máš čo? Vy máte čo? Úzko zomrela, jopi. A ja som zomrela, je to nechutné, všetci ste nechutní. A ja som nechutná, preto mi hovoria nechutenosť. Úzkosť sme mali sme. Sa bojím. Pomocte mi, ja som vydežený. Ja som zomrel, ja sa bojím laserov. Neviem ako skákať. Takto. Ja nechcem zomrieť. Čo tak? Ja sa bojím skočiť dole. Ja som zomrel, ja sa bojím. Au. Aha. Prosím, nezomrel. Jo. Ja sa bojím. To je to najlepšie, čo môžem byť. Chcem byť späť bábätko, ako som bol a nič si nepamatovať. Ja som zase zomrel do prčí. Ja idem naspäť. Kto toto vymyslel? Ja vás nenávidím. Au! To boli, prosím vás. Prosím. Prosím. Ja sa
moje myšok. Ale ja som snad to nič netlačil na počíč. Čo? Čože? Kote to mi už iná emócia. Jak to, že to Bohov dal? Divné. Ja na toto nemám a učím sa s vami znudenosť, takže pa.